Mať skvelý sex je úžasná vec, ale niekedy sa môže stať, že sa po ňom cítite smutne. Hoci ležíte vedľa osoby, ktorú milujete a ktorej dôverujete, necítite sa dobre. Ak sa aj vy po výdatnom číselku cítite smutne, vedzte, že máte poskoitálnu dysfóriu. Ja. Tak sme sa dnes naučili niečo. Sexuálna terapeutka vysvetľuje, že ňou trpí až 5% ľudí a k smutku sa po sexe môžu pridať aj obavy, úzkosť alebo nervozita. Ak niekto zosmutne na konci každého orgazmu, mal by sa čo najskôr obrátiť na sexuálneho terapeuta. Odborníci stále nevedia presne zdôvodniť, vidíš, príčiny tohto stavu. Teóriou je, že smútok v nás vyvolá náhly pokles hormónov vyplavených počas sexu. No, tak ďalšia téma. Z toho mi vyplýva len jedna poučka, že nemajte sex, nebuďte smutní. No, ale potom nebuďte smutní, že nemáte sex. No. A čo sa tak smutno tvárite? Je pravda, že niektorí ľudia sú smutní po sexe, dokonca aj zvieratá, dokonca niektorí aj plačú. Ale... Ty ich sleduješ? Jaký prehľad máš? Plačú, ale sú neviem. To väčšinou ženy, ktoré plačú vtedy, keď nájdu manžela s milenkou v posteli. To súvisí so sexom. A so smutkom. A so smutkom. Ale keď si tie zvieratá... A s hormonmi. Tie zvieratá, čo si povedal, to nemôžem posúdiť a nebudete mi veriť, ja som ešte nemal sex so zvieratom. Kde ty žiješ? No. Preto sú také smutné. No. Mne po sexe tiež býva niekedy hrozne smutné, ja by som, ale to kvôli žene, lebo ja by som doprel niekoho, kto to naozaj, komu to naozaj ide. Ty si taký dobrá. Ja som pravdný. Ja zas mávam prekoitálnu dysfóriu, čiže pred sexom, lebo my, hej, o 10. nám začína Counter-Strikeová liga a niekedy musím ísť do postele a mne je smutno, akože, že nebudem s kamarátmi. Nehovorím, že Counter-Strike je lepší ako sex, ale je tam viac kôl. Ale niekedy... Je to na viac kôl. Na viac kôl, to je pravda, no. Niekedy... Aj Counter s kamarátmi. No, to sú aj také prípady. No. Mať tak vaše starosti. Ty si to už nemôžeš overiť, Olga. Ale ja som si pri tejto téme spomenula na jeden skvelý film, Talianská komédia to bola. Ako milenec po takom riadnom čísle, teda nad ránom odchádza od milenky, sedel ten chlapík na... pelasti postele, tak sa spotený, zničený, sa obliekal, obúval a vzdychol si z roboty do roboty.